Predstavujem vám naše nové zariadenie vo firme. Laserový čistiaci systém, ktorým budeme odstraňovať staré nátery z kovových predmetov, ale tiež sa chceme zamerať na odstraňovanie nechcených grafity nástrekov a týchto čmáraníc od tzv. Pouličných umelcov z fasád budov, kamenných múrov, obkladov, kde dokážeme krásne vyčistiť aj kov. Máme kus hrdzavého železa. Vieme za malý okamžik urobiť kus, ktorý akoby vyšiel práve zo zlieva. Železo bez kúska hrdze ako nové. Tešíme sa na ďalšie inovácie.